geht es dir? Wie geht es dir? Mir geht es gut, danke. Mir geht es gut, danke. Ich bin Victoria. Ich spreche Deutsch. Hey, nazdar, Viktor! Sergej! Oh, ty čo tu robíš? Čau. Čau. Tak čo, už ťa pustili? Hej, však znaš, aký je tvoj Sergej, ne? Povedali, však ty si silný, jak bujak, chlapče, staň a choď. Ty nás už vôbec nepotrebuješ. No. Tak a čo, už je to lepšie? Už ťa to neboli? Ne, ja to už vôbec necítim. No tak našťastie, mne to trafilo hlavne do hlavy. Aha. Ale som dajaký chlop, ne? No ale som rada, že si sa vrátil, naozaj. Si mi aj chýbal. Ja aj s akým telefónom? Nie, to je kurz nemčiny. Vieš, on ti hovorí a ty po ňom opakuješ, až kým sa to nenaučíš. No a riešim to celý deň a je to fakt super. No? To sa na čo učíš? No veď ako recepčná budem potrebovať nemčinu. Na klinike, vieš? No a Rakúšania nehovoria po anglicky. Dobre, ani ja nehovorím po anglicky, ale to nehovor Daliborovi. Dobre, nepovím mu to. Počúvaj, čo som si pripravila. Úplne sama. No, počkaj, tak, hore. Haló? Herzlich willkommen in unsere Zahnklinik. Vítajte na našej zubnej klinike. Das ist der Dr. Dalibor Očenáš. Toto je Dr. Dalibor Očenáš. Vicky. Und ich bin seine Freundin Viktoria. Ja som jeho priateľka Viktoria. No čo povieš, no? No, Vicky, ja... No? Obávam sa, že to tú nemčinu už učí zbytočne. Sergej, prosím ťa, prestaň, dobre? Ja viem, že sa na ňo hneváš, ale nemôžete sa hádať do nekonečna. Je to tvoj brat. Vicky, hej, Vicky. Vicky, ja ti musím dať čo povedať. A nie je to dobrá správa. Počkaj. Čo sa deje? Niečo s Daliborom?